trošku Renault Clio je také poctivé autíčko, ktoré tento automobil v plnej kráse. Držíme palce posádke. Ideme na vec. Číslo 33. Lars Team, Jan Laurinc, Milan Tinko. Thank you.
odchádzajú sem k nám, aby si prevzali Kanaurín, Dynamico, Neopiovic, 13. miesto, ktoré bolo absolútne 27. miesto v rámci absolútneho poradia majstrovského Slovenska. Ďakujem veľmi pekne, prajem šťastnú cestu domov. Posádka číslo 33, ešte raz Kanaurín, Dynamico, Neopiovic.